Ježišovi učeníci porozprávali, čo sa im stalo cestou a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Kým o tom hovorili, on sám zastal uprostred nich a povedal: Pokoj vám. Zmetení a naľakaní si mysleli, že vidia ducha. On povedal: Čo sa ľakáte a prečo vám srdcia zachvacujú také myšlienky? Pozrite na moje ruky a nohy, že som to ja. Dotknite sa ma a presvedčte sa. Veď duch nemá mäso a kosti a vidíte, že ja mám. Ako to povedal, ukázal im ruky a nohy. A keď tomu stále od veľkej radosti nemohli uveriť, ale sa divili, povedal im: Máte tu niečo na jedenie? Oni mu podali kúsok pečenej ryby. Ich vzal si a jedol pred nimi. Potom im povedal: Toto je to, čo som vám hovoril, kým som bol ešte s vami, že sa musí splniť všetko, čo je o mne napísané v Mojžišovom zákone, u prorokov a žalmoch. Vtedy otvoril myseľ, aby porozumeli písmu, a povedal: Tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť a tretieho dňa vstane z mŕtvych a v jeho mene sa bude všetkým národom počnúc od Jeruzalema hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Počuli sme slovo